ale aj v druhom, aj v hovorovej reči sa dá hovoriť stručne. Moja dcéra, keď ešte so svojím priateľom sa člnkovali po Oravskej priehrade a ona mu povedala, čo by si urobil, keby som teraz spadla do toho jazera, a on povedal, zľakol by som sa. To je dobrá odpoveď. Prišiel si človek kúpiť krém na topánky a predavačka sa ho opýtala, že na aké? A on 42,5.